Hudobné skúšky sú dlhé, ale čas na modlitbu je krátky alebo neexistuje. Príprava pódia má prednosť, ale duchovná príprava je ignorovaná. Uprednostňuje sa to, čo je viditeľné, ale večné je zanedbávané. Hľadá sa estetická dokonalosť, ale nie duchovná hĺbka. Oltár už nie je miestom odovzdania, ale miestom vystúpenia. Hudobníci už nie sú videní, ako ležia tvárou k zemi, ale ako nacvičujú dokonalé sólo. Líder už nie je videný, ako plače za svetosť, ale ako si zdokonaľuje hlas, aby očaril publikum. Napodobňujú sa svetské festivaly. Preberá sa estetika svetových koncertov. Konajú sa tematické bohoslužby, ktoré pripomínajú karnevaly, neónové noci, farebné párty, tematické nedele. Ale Duch Svätý nezostupuje na hostiny tela. Boh neprebýva v prostredí, kde je pozornosť sústredená na človeka a nie na jeho syna. Duchovná vlažnosť premenila uctievanie na zábavu. Spieva sa, aby sa páčilo prítomným, nie kráľovi. Viac to lahodí ľudskému uchu než Božiemu srdcu. Spievame na kolenách, ale s pyšným srdcom. Voláme áno, ale z emócií, nie z pokánia. Hlasitosť nahradila pomazanie. Rytmus nahradil úctu. Predvádzanie nahradilo slávu. A to isté sa deje aj s modlitbou. Vlažná cirkev sa modlí, ale bez ohňa, bez naliehavosti, bez bremena, bez slz. Už niet zúfalej modlitby za stratené duše. Už niet príhovoru za národy. Už niet vzdychania po svetosti. Modlíme sa zo zvyku, z formality. Povieme, modlíme sa, ale neočakávame odpoveď. Modlitba stratila svoju podstatu. Už sa nemodlíme za prítomnosť, ale za prezentáciu. Už nehľadáme Božiu tvár, ale samotný program. Ale Boh sa nedá oklamať. On nehľadá hudbu. On hľadá ctiteľov. V Jánovi 4. kapitole 23. verši sa píše: Ale prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú uctievať Otca v duchu a v pravde, lebo Otec hľadá takých, ktorí by ho uctievali. Boh nehľadá talent. Nehľadá dobré produkcie. Nehľadá najlepšiu scénu. Hľadá zlomené srdcia, zlomené duše, odovzdané duchy. Cirkev bez horlivosti v uctievaní a modlitbe už začala umierať, pretože oheň na oltári neudržiavajú nástroje, ale odovzdané srdcia. A keď oltár vyhasne, sláva je preč. Po štvrté, kázanie bez kríža, bez pokánia, bez ohňa. Jedným z najalarmujúcejších príznakov vlažnej cirkvi je vyprázdnenie kazateľnice, nie preto, že by chýbali kazatelia, ale preto, že chýba posolstvo. Dnes je množstvo kázní, konferencií a inšpiratívnych posolstiev, ale chýba živé slovo, ktoré láme, ktoré reže, ktoré posvecuje. Káže sa tak, aby to lahodilo uchu, nie aby to konfrontovalo dušu. Vyhýba sa nepríjemnému. Radikálne sa odstraňuje. Evanjelium sa prispôsobuje vkusu spotrebiteľa. A to nie je evanjelium. To je duchovný obchod. V mnohých cirkvách dnes bola kríž nahradená charizmou. Kázanie sa už nesústredí na hriech, ale na sebavedomie. Kázanie sa už nesústredí na pokánie, ale na osobné naplnenie. Výzva niesť kríž už nezaznieva, namiesto toho sa vyzýva, aby sme si nárokovali dvojnásobnú porciu. Série kázní sa prezentujú s názvami ako Objav svoj účel, Tvoja najlepšia verzia, Aktivuj svoje sľuby. Ale svetosť, zlomenosť a bázeň pred Bohom sa nikdy nespomínajú. To, čo kedysi bolo kazateľnicou, sa stalo coachingovou platformou s veršami ako kulisou. Áno, Biblia sa používa, ale len ako zámienka na motiváciu. Verše sa spomínajú, ale nevysvetľujú. Dávajú sa rady, ale nevyzýva sa k pokániu. Posolstvo bolo zbavené svojho prorockého ostria. Už viac nekonfrontuje, neotrasie, ani nemení, pretože cieľom nie je, aby sa poslucháč cítil dobre, ale aby si uvedomil svoju hlbokú potrebu Krista. Prečítajme si 2. list Timotejovi, 4. kapitolu, 3. verš. Lebo príde čas, keď nebudú znášať zdravé učenie, ale podľa vlastných žiadostí si budú zhromažďovať učiteľov, lebo ich uši svrbia. Ten čas už prišiel. Dnes si veriaci vyberajú kazateľov, ktorí ich rozosmejú, zabávajú a hovoria o bezpodmienečných prísľuboch. A mnohí pastori sa namiesto toho, aby stáli ako strážcovia, stali zabávačmi davov. Vo vlažnej cirkvi je hriech zľahčovaný, ospravedlňovaný alebo ignorovaný. Cudzoložník je pozvaný kázať. Pyšní sú povyšovaní za vzory.
vodca, ktorý žije dvojitý život, je ospravedlňovaný ako len človek. Kazateľnica sa stáva platformou pre emocionálnu a komerčnú manipuláciu. Káže sa preto, aby sa získali dary, nie preto, aby sa dosiahlo obrátenie. Káže sa preto, aby sa prilákali davy, nie preto, aby sa pripravila svätá zvyšok. A čo je najhoršie, káže sa bez ohňa, bez skutkov, bez modlitby, bez slz, bez autority z neba. Pripravuje sa posolstvo, ako keby niekto pripravoval TED Talk. Stiahnete si kázeň z internetu. Skopírujete osnovu, ale nestrávite hodiny pred Bohom, keď voláte po smerovaní. A tak sa kazateľnica stáva ozvenou sveta, nie hlasom neba. A bez živého slova cirkev zomiera. Boh nepomazáva zábavu. Neschvaľuje motiváciu bez svetosti. Neúctí si posla, ktorý neprešiel cez oltár, pretože skutočné posolstvo kráľovstva je kríž pred slávou, zlomenosť pred prisľúbeniami, smrť sebe samému pred autoritou. Oheň nepadá na talent, ale na obetu, nie na rétoriku, ale na oddanosť. Cirkev, ktorá stratila kríž vo svojom kázaní, stratila svoje povolanie. A ak nie je kríž, nie je evanjelium. A ak nie je evanjelium, nie je spása. Na 5. mieste je svetskosť, keď sa cirkev chce podobať svetu. Jedným z najjasnejších príznakov duchovnej vlažnosti je svetskosť v cirkvi. Nejde len o vonkajší vzhľad, ale o hlboký postoj srdca, ktorý sa snaží viac zapáčiť svetu než Bohu. Je to neustála snaha urobiť evanjelium príťažlivým, aktuálnym, priateľským, ale za cenu zriedenia jeho sily. V mene relevantnosti bola zradená úcta. V mene príťažlivosti bolo opustené konfrontovanie. Dnes vidíme cirkvi, ktoré sa už nesnažia podobať Kristovi, ale skôr festivalom, televíznym programom a zábavným platformám. Jazyk je jazykom sveta. Hudba je hudbou sveta. Oblečenie, postoj, sociálne siete, všetko je formované vzorcami kultúry. A posolstvo je prispôsobené tak, aby neurazilo, aby neznelo nábožensky, aby nepôsobilo staromódne. Ale nakoniec už nie je žiadny rozdiel medzi cirkvou a svetom. Svetskosť premenila oltár na javisko. Nahradilo svetosť popularitou. Odstránilo modlitbu, aby uvoľnilo miesto zábave. Ale kde je bázeň pred Bohom? Kde je chvenie pred jeho slovom? V 1. liste Jána, kapitola 2, verš 15 sa píše: Nemilujte svet ani to, čo je vo svete. Ak niekto miluje svet, nie je v ňom láska Otcova. Ale dnes milujeme svet a Boha chceme len ako doplnok. Hovoríme o kráľovstve, ale žijeme podľa módy. Spievame o svetosti, ale tancujeme ako na diskotéke. Káže sa sloboda, ale ľudia žijú v otroctve. Používa sa kresťanský jazyk, ale so svetským srdcom. A najznepokojujúcejšie je, že táto svetskosť sa oslavuje z kázateľnice. Sú vodcovia, ktorí dovoľujú a dokonca podporujú vulgárny jazyk, dvojsmysly, virálne výzvy, vtipy s dvojakým významom, zmyselnú choreografiu a provokatívne oblečenie na oltári, všetko pod zámienkou oslovenia mladých. Ale Ježiš nikdy nepotreboval podobať sa svetu, aby ho zmenil. On sa mu postavil, on ním otriasol, premenil to. Cirkvou, ktorá má vplyv, nie je tá, ktorá splýva so svetom, ale tá, ktorá sa posvecuje pred Bohom. Svetskosť je zradou povolania. Je to pohrdanie krížom. Je to výsmech krvi Kristovej. Lebo Kristus nezomrel za modernú alebo trendovú cirkev, ale za svätú, čistú a oddelenú cirkev. Bez svetosti nikto neuvidí Pána. Nejde tu o legalizmus. Ide o identitu. Nemôžeme hlásať ukrižovaného Krista a pritom tancovať so svetom, ktorý ho ukrižoval. Keď sa cirkev podobá svetu, stráca svoju autoritu. Keď napodobňuje svet, stráca svoju moc. Keď miluje svet, stráca ducha. Pretože Boh sa nedelí o svoju slávu s modlami kultúry a tam, kde je miešanie, tam nie je prítomnosť. A tam, kde nie je prítomnosť, cirkev bola vyvrhnutá. 6. miesto. Tolerancia hriechu. Keď sa milosť používa ako výhovorka pre neporiadok. Jednou z najzreteľnejších črt vlažnej cirkvi je jej schopnosť koexistovať s hriechom bez toho, aby bola ním konfrontovaná. Nejde o hriešnikov, ktorí prichádzajú hľadať odpustenie, ale o vedúcich, hudobníkov, pastorov a členov zboru, ktorí vo svojom hriechu vytrvávajú a nikto sa ich neodváži napomenúť. Hriech už nie je odsudzovaný, je ospravedlňovaný. Už nie je konfrontovaný, je znormalizovaný.
Už nie je oplakávaný, je oslavovaný. Už nie je napomínaný, je zakrývaný. V mene lásky sa stratila svätosť. V mene inklúzie sa stratilo rozlišovanie. A v mene milosti sa stratil bázeň. Ale milosť nie je povolením hrešiť. Je to sila prekonať hriech. Prečítajme si Rimanom kapitolu 6, verše 1 a 2. Čo teda povieme? Máme zotrvávať v hriechu, aby sa rozmnožila milosť? Určite nie. Veď my, ktorí sme zomreli hriechu, ako by sme v ňom ešte mohli žiť? Vlažný zbor hlása odpustenie bez pokánia. Podporuje vedenie bez svetosti. Povyšuje služobníkov, ktorí žijú v smilstve, cudzoložstve, chamtivosti a pýche a nikto ich nenapomína, pretože Boh vraj vidí do srdca. To, čo Biblia jasne hovorí o čistote pri oltári, sa ignoruje. Ľudia bez duchovného svedectva môžu stále slúžiť len preto, že sú charizmatickí alebo priťahujú ľudí. Ale Boh neuprednostňuje talent pred charakterom. Dnes vidíme zbory, kde sa praktizovaná homosexualita toleruje v mene inklúzie, kde slobodní ľudia môžu spolu žiť a slúžiť bez napomenutia, kde vedúci majú skryté závislosti, dvojitý život a nečestné praktiky a všetci o tom vedia, ale nikto nič nepovie. Pretože sa uprednostňuje pohyb pred očistením oltára. A najnebezpečnejšie na tom je, že duch sa v tichosti stiahne, tak ako v čase Samuela, keď sláva odišla z Izraela, ale rutina uctievania pokračovala ďalej. Cirkev bez ohňa funguje ďalej. Káže, spieva, prináša obete, vyhlasuje, ale nebo už neodpovedá, pretože Boh nepožehnáva to, čo sa neočisťuje. Nepodporuje to, čo nectí jeho slovo. Ježiš bol jasný voči cirkvi v Tiatíre. Mám proti tebe niekoľko vecí, že trpíš tú ženu, Jezábel, ktorá sa nazýva prorokyňou, a učí a zvádza mojich služobníkov, aby páchali smilstvo. Problémom nebola len Jezábel, ale aj tolerancia. Hriech bol vo vnútri a nič sa s tým nerobilo. A práve to robí vlažná cirkev. Toleruje to, čo Boh nenávidí. Jeho láska nikdy neruší jeho svätosť. A ak cirkev nerozlišuje medzi svätým a profánnym, medzi čistým a nečistým, potom začne súd doma. Cirkev, ktorá toleruje hriech, stráca svoje pomazanie, autoritu a ochranu. Skrytý hriech otvára dvere nepriateľovi. Uhasí oheň, ochladzuje ducha, znečisťuje telo. Vlažná cirkev môže istý čas vyzerať, že pretrváva, ale neobstojí v deň navštívenia. Keď Ježiš príde hľadať nepoškvrnenú nevestu, táto cirkev zostane vonku. Na 7. mieste je Ježiš vonku. Prítomnosť bola nahradená. Nakoniec, najtragickejší príznak, Ježiš je vonku. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Nie je v kazateľnici, ani v hudbe, ani v programe. Je vonku a stále čaká, pretože ho svojou ľahostajnosťou odstránili. Nahradili ho štruktúrou. A aj keď sa jeho meno spieva, už pre neho nežijú. Cirkev môže mať všetko, nasledovníkov, obrazovky, podujatia, slávu. Ale ak tam nie je Kristus, nie je to cirkev, je to organizácia, predstavenie, zhromaždenie vlažných duší, ktoré ešte nepocítili božské zvracanie, ale ktorým hrozí, že budú proti svojej vôli vypluté. Teraz, po tom, čo zaznelo jedno z najtvrdších vyhlásení v Novom zákone, vypľujem ťa zo svojich úst. By mnohí očakávali posledný súd. Ale prekvapivo Ježiš nezatvára dvere. Namiesto konečného súdu ponúka milosrdné pozvanie. Neničí. Volá. Neopúšťa. Zaklope. Pretože aj keď vlažnosť vyvoláva odmietnutie, Kristovo srdce stále túži obnoviť svoju cirkev. Prečítajme si Zjavenie 3.19. Koho milujem, toho karhám a napomínam. Buď teda horlivý a kajaj sa. Tu vidíme skutočnú Kristovú túžbu. Cirkev, ktorá horí duchovnou horlivosťou a obracia sa k nemu v pravej pokání. Horlivosť, ktorú Ježiš požaduje, nie je prechodný citový výbuch, ale svätá vášeň zrodená z hlbokej lásky k Bohu. Pravá horlivosť nás vedie hľadať jeho prítomnosť nad zábavu. Núti nás brániť pravdu, aj keď je to nepríjemné. Prinúti nás plakať nad hriechom, túžiť po svetosti a odmietnúť všetko, čo hasí ducha. V starom zákone je Boh opísaný ako žiarlivý Boh. Nedelí svoju slávu. Netoleruje neveru a to isté vyžaduje od svojej cirkvi. Chce cirkev, ktorá sa nepredáva svetu, ktorá sa nepodriaďuje móde, ktorá nerobí kompromisy s pravdou.
Chce cirkev, ktorá ho bráni so svetou horlivosťou, ktorá ho uctieva s nadšením, ktorá žije s integritou. No mnohé cirkvi túto horlivosť stratili. Prijali nebezpečnú neutralitu. Vymenili modlitbu za strategické plánovanie, zlomenosť za pohodlie, svedectvo za imič. A Kristus hovorí, buďte teda horliví, prebuďte sa, vstaňte, znovu horlite. Nemôžete žiť polovičato, miešať moje meno so svojimi záujmami, moje slová so svojimi pohodlnosťami. Boh chce aj pokánie, ktoré je kľúčom k obnoveniu. Nejde len o to cítiť sa zle, ale o zmenu smeru. Ide o to uvedomiť si chybu, priznať ju a vrátiť sa k jadru, ku Kristovi. Ježiš nehovorí, preorganizujte svoj program. Hovorí, čínte pokánie, zmente zmýšľanie, zmente postoj, vráťte sa k základom, prestaňte predstierať, vráťte sa k oltáru so skutočnými slzami. Pokánie znamená zatvoriť dvere, ktoré nikdy nemali byť otvorené, zrušiť zmluvy so svetom, prestať ospravedlňovať neospravedlniteľné. Je to uvedomenie si, že aj keď je veľa hluku, ak Kristus nie je v centre, všetko je márnosť. Je to povedať mu, Pane, stavali sme bez teba, prosíme o odpustenie, vráť sa späť, prevezmi kontrolu, obnov to, čo sme poškodili. Na mnohých miestach sa dnes už pokánie nekáže. Namiesto toho sa hovorí o afirmácii, identite a zmysle života. Ale na čo je toto všetko dobré, ak tvoje srdce zostáva vlažné? Na čo je dobré vedieť, kto si, ak nevieš, kde je Kristus? Na čo je tvoj prorocký osud, ak si nebol obnovený jeho krvou? Kristus nehľadá tituly, postavenie ani osobné úspechy. Hľadá ľudí, ktorí činili pokánie a povedia, rozpáľ oheň znova, Pane. Hľa, stojím pri dverách a klopem, povedal Pán. Táto veta patrí medzi najvýraznejšie v knihe Zjavenia. Ježiš, Pán cirkvi, je vonku a klope. Ako je možné, že ho nechali vonku? Pretože vlažnosť ho vyhnala, pretože jeho prítomnosť bola nahradená štruktúrami, pretože už nebol potrebný a predsa stále volá, stále klope. Kristovou túžbou je opäť prebývať medzi svojim ľudom. Nechce zostať vonku. Chce vstúpiť, mať spoločenstvo, obnoviť, uzdraviť. Ale dvere sa dajú otvoriť len zvnútra. On ich nebude násilím otvárať, zaklope. A jeho volanie je nežné, ale naliehavé, pretože ak neotvoríme, ak budeme naďalej ignorovať jeho hlas, príde čas, keď sa dvere už neotvoria. V Zjavení 3.21 Ježiš sľubuje, tomu, kto zvíťazí, dám zasadnúť so mnou na môj trón, ako som aj ja zvíťazil a zasadol so svojím otcom na jeho trón. Kristovým želaním nie je len nás obnoviť, ale aj dať nám s ním kráľovať. Volá nás k blízkosti, k spoločenstvu, k duchovnej autorite. Aby sa to však mohlo stať, musíme najprv prekonať vlažnosť, prekonať pohodlie, prekonať ľahostajnosť. Nemôžeme s ním kráľovať, ak sme ho najprv neposadili na trón ako kráľa, a on nemôže sedieť v cirkvi, kde je len menom na tabuli, ale nie vlastníkom oltára. On sa o trón s nikým nedelí. Ak on nekráľuje, potom je tá cirkev v rebélii. Keď Kristus hovorí, vypľujem ťa zo svojich úst, nie je to symbolický obraz, ale skutočný rozsudok nad duchovnou vlažnosťou. Počas celej biblickej histórie sa Boh odvrátil od svojho ľudu, keď zotrvával v ľahostajnosti, modlárstve a náboženskom pretváraní. V Ezechielovi vidíme, ako duch odchádza z chrámu znesveteného nečistotou. V Malachiášovi Boh odmieta uctievanie, ktoré je prinášané bez úcty alebo svetosti a radšej by mal dvere zatvorené, než by mal prijať prázdny oheň. Sám Ježiš plakal nad Jeruzalemom, pretože nespoznal čas jeho navštívenia. Mal chrám, ale nemal vieru. Slávil sviatky, ale ignoroval jeho hlas. Tá istá scéna sa opakuje aj dnes v kostoloch, kde duch už nebýva, hoci aktivity pokračujú. Najdesivejšie nie je vonkajšie zničenie, ale božské opustenie. Keď Boh prestane hovoriť, napomínať a zjavovať sa, to je ten najprísnejší súd. Vlažnosť je nebezpečná, pretože sa snaží zapáčiť Bohu aj svetu zároveň. Ale Ježiš bol jasný, kto nie je so mnou, je proti mne. V kráľovstve neexistuje niečo ako neutralita. Keď sláva odíde, zostáva už len výzor bez moci, uctievanie bez prítomnosti, chrám bez Boha a Kristus takýto zbor vyvrhne. Drahí poslucháči, toto nie je posolstvo adresované svetu ani neveriacím, ale cirkvi. Cirkvi, ktorá nesie meno Krista, ale nechala ho vonku.
Cirkev, ktorá má bohoslúžby, ale nemá slávu, aktivity, ale nemá oltár, služby, ale nemá zlomenosť. Kristus nevstupuje na silu. Volá, ale nie navždy. Jeho hlas stále znie. Stále je nádej. Ale čas sa kráti. Dvere sa neotvárajú programami ani podujatiami, ale skutočným pokáním, odovzdanými srdcami, vodcami, ktorí sa vracajú k tajomstvu a zbormi, ktoré opúšťajú vlažnosť. Laodicea bola posledným zborom zjavenia. Jej posolstvo je najtvrdšie a zároveň najnaliehavejšie. Je to posledné volanie. Tí, ktorí ho dnes nepočúvnú, možno zajtra už nebudú mať príležitosť. Otázka teraz nie je, či Kristus chce vstúpiť. Skutočná otázka je, otvoríš dvere? Toto je ten moment. Toto je tá hodina. Čiň pokánie, odovzdaj svoje srdce, vráť sa k oltáru. Nenechávaj Ježiša stále vonku, pretože keď Kristus vyvrhne, spoločenstvo je prerušené. A to, čo zostáva, nie je milosť, ale súd.